naša kúvoľňa nie je nebezpečná ani neutulná. Viete, či nám umývadlo? Okna nie sú rozbité. My totiž žiadnu kúvoľňu nemáme. Od októbra 2016 sme bezdomovci a stále sa nám nedarí nájsť nové priestory. Preto sa uchádzame o finančnú podporu, ktorá by nám pomohla zaplatiť komerčnú priestorov, po prípade zaplatiť časť sumy za vlastnú klubovňu. Čo máme byť v jaskyni? Alebo máme bývať v autobuse!